Vítam vás pri novom videu, ktoré sa bude týkať firmy Libertagia a jej produktu novej sociálnej siete Liveinbox. Registrácia do tohto projektu je zadarmo a bez akýchkoľvek vašich vstupných investícií. Firma ale ponúka daktoré svoje produkty na predaj, ktoré si však môžete zakúpiť, ale nemusíte. Samozrejme, ak vás už dačo osloví, môžete si to zakúpiť za peniaze, ktoré ste už u firmy zarobili. Takže toto by bolo tak v stručnosti na úvod a teraz by som prešiel ku takým trom hlavným krokom, ktoré sú dôležité preto, aby ste začali zarábať. A prvým z nich je registrácia. Ku registrácii potrebujete mať svoj registračný link, ktorý je asi v takejto podobe a taktiež je v popise tohto videa. Kliknutím na tento registračný link sa vám načíta stránka asi v takejto podobe. Stlačíte Confirm a zobrazí sa vám takáto stránka, kde následovne vyplňate údaje. Zadáte svoju prezývku, krstné meno, priezvisko, číslo identifikačného dokladu, dátum narodenia s tým, že najprv uvádzate rok, mesiac a nakoniec až deň. Ďalej zadávate svoj registračný e-mail, ktorým sa budete prihlasovať, ďalej ho potvrdíte, potom zadáte svoje heslo, potvrdíte svoje heslo, taktiež zadáte PIN, potvrdíte svoj PIN. PIN je tu na to, že ak si dačo budete zakupovať od firmy, tak nezadávate svoje heslo, ktoré používate pri registrácii, čiže toto, čo je v 8 a 9, ale budete zadávať tento PIN. Ďalej opíšete bezpečnostný kód na obrázku, zaškrtnete okienko, že súhlasíte s podmienkami používania a nakoniec stlačíte, že sa chcete registrovať. Po úspešnej registrácii sa môžete prihlásiť do svojho účtu cez tento link, ktorý bude tiež v popisku tohto videa. Zadávate už len váš e-mail, heslo, ktoré ste si zvolili, opíšete bezpečnostný kód, zaškrtnete podmienky používania a stlačíte login. Týmto sa prihlásime do svojej kancelárie, alebo inak povedané aj back office, a tu už budeme začínať krokom číslo 2, čo je vyplnenie a poslanie svojich osobných údajov. Takže teraz prejdeme na záložku Profile. Tu v tejto záložke môžeme prejsť rovno na Edit. Načíta sa nám tu okno, kde následovne vyplníme údaje ako napríklad, že tu môžeme napísať dačo o sebe, ale nemusíme. Podstatnejšie už je vyplniť adresu, čiže ulicu, číslo domu, okres, poštové smerovacie číslo. Vyberieme z ponuky štát v tomto okne, ďalej v tomto okne zadáme krajské mesto a v poslednom mesto. Taktiež si tu môžeme vyplniť svoj mobilný telefón alebo pevnú linku, kto nemá nemusí, a nakoniec sa sem dá zadať váš profil na Facebook, Twitter, YouTube alebo na Google, ale nie je to až také podstatné, si myslím. A nakoniec stlačíme Save. Vráti nás to do záložky Profile, kde sa presunieme následne do podzáložky Document Files. Následne prejdeme na Upload Documents. Mimochodom, takto to bude vyzerať vo vašej kancelárii, keď si už uploadujete svoje dokumenty. A tu už sa venujeme konkrétne posielaniu svojich osobných dokumentov, ktoré vkladáme do týchto prvých troch kolóniek stlačením vlastne Select File. Hneď na úvod musím upozorniť, že dokumenty sa musia poslať najneskorej do 30 dní, inak vám bude váš účet zrušený. Ďalej tieto dokumenty sa posielajú na firmu z dôvodu, aby nedochádzalo k duplikácii účtov, čiže aby jedna osoba nemala viacero účtov. A vlastne bez vašich odoslaných dokladov peniaze, ktoré ste už zarobili u firmy, vám neprináležia, čiže dokiaľ si nezašlete dokumenty, dovtedy tie peniaze, čo zarobíte, nie sú vaše. Teraz ku dokumentom. Do prvej kolónky sa posiela foto prednej strany, buď vodičského, občianskeho alebo pasu. Záleží na tom, ktoré číslo dokumentu ste si uviedli už pri samotnej registrácii.
Do druhej kolónky posielame foto zadnej strany tohto dokumentu a do tretej kolónky dávame foto takého dokumentu, ktorý obsahuje adresu, na ktorej v súčasnosti bývame. Zvykne sa posielať foto faktúry plynu alebo faktúry na elektrinu, rôzne šeky, elektronické faktúry napríklad za telefón, jednoducho hocičo, kde je vaša adresa a meno. Doklad by taktiež nemal byť starší ako 3 mesiace, to je tiež dôležité. A do štvrtej kolónky nedávame nič, ak máme tieto 3 predošle vyplnené. Štvrtú kolónku vyplňame iba v prípade, že nemáme potrebný dokument do tejto tretej kolónky. V tom prípade, že sa to stane, dávame sem foto dokumentu, ktorý potvrdzuje naše súčasné miesto, kde bývame, a je to potvrdené aj notárom. Vlastne môžete sa pýtať, že na čo im to je, ale firma si týmto chce overiť vašu adresu a pošle vám na ňu neskôr aj vašu debetnú kartu GiaPay, s ktorou si budete môcť vyberať peniaze, a prípadne vám na tú adresu môže poslať aj vaše výhry u firmy a určite nemajú záujem posielať tieto vaše výhry na nejakú vami vymyslenú adresu. A na záverku poslanie dokladov. Všetky 3 foto by nemali mať dohromady viacej ako 250 KB. Ak budú príliš veľké, sa vám ich nepodarí úspešne nahrať a poslať na firmu. Veľkosť obrázku sa dá jednoducho upraviť aj napríklad v MS Office Picture Manager, ktorý je súčasťou každého Office balíku. A ďalej je veľa programov na zmenšovanie obrázkov na internete. Ak by ste mali s ich úpravou problém, rád vám s tým poradím, prípadne vám pomôžem. Ak máte obrázky načítané, stlačíte Save. Načíta sa vám základné okno záložky Profile. A týmto už vlastne končíme aj krok číslo 2 a prejdeme ku poslednému dôležitému bodu, kroku číslo 3. Čo je vlastne plnenie úloh. Plnenie úloh je náš základný zárobok na každom balíčku. Úlohy začíname plniť v záložke Task. Ďalej stlačíme tlačidlo Click here to do the task. Načíta sa vám nové okno, v ktorom máte svojich 15 úloh. Každý balíček, ktorý firma ponúka, má svoj určitý počet reklám. Na balíčku bronze, keďže ste ako novoregistrovaní, začínate s 15 reklamami. Čiže ideme na plnenie úloh. Plníme ich spôsobom, že klikneme na riadok s modrým prúžkom, načíta sa nám kód a ďalej stlačíme Go to Page. Po stlačení Go to Page sa nám načíta nové okno, kde je časomiera a čakáme, než sa odpočíta 90 sekúnd. Po uplynutí časomiery nám nabehne chapter kód, ktorý vyplníme sem a stlačíme Finish. Ak by nám chapter kód nebol čitateľný, stlačíme toto tlačidlo. Ak zadáme správne chapter kód, nám napíše, že sme úspešne úlohu splnili. Toto okno zatvoríme a tu už vidíme, že naša prvá úloha bola úspešne splnená. Čiže prechádzame na ďalšiu úlohu, zase s modrým prúžkom stlačíme, dáme Go to Page a čakáme, než úplne 90 sekundová doba. A takto vlastne pokračujeme pri zvyšných 13 úlohách, po ktorých splnení sa nám vlastne načíta do kancelárie naša odmena za splnenie týchto úloh, čo je na balíčku bronze $3. Na záver by som chcel ešte dodať, že úlohy sa plnia 5 dní v týždni a je len na vás, ktoré dni z tohto týždňa si vyberiete. Každý pondelok a najneskôr útorok sa vám vaše peniaze za splnené úlohy, čiže tých $15, ktoré vám patria za celý týždeň, by sa mali preniesť do záložky Financial Balance. Vždy si to tam nájdete, buď ten pondelok alebo útorok. To by bolo všetko z mojej strany. Ak by ste dačomu nerozumeli, neváhajte a kontaktujte ma. Majte sa.